sa pozrieť. Vyzerá jak ja? Vypíkal len malého. Je to ona, Suso? Sa ľudí podľa občas. To sa na fejky. Keď na teba myslím, vždy jedno prajem si. Aby sme život prežili plný a prekrásny. Aby sme v láske nestarnúc na seba hrdí boli. Že ja som dobre volila a ty si dobre volil. Aby ti srdcom ako krv cit teplý pretekal. Mám ženu, druha dobrého a najmä človeka. Vážená pani poslankyňa, predstavujem vám snúbencov, ktorí si podali žiadosť o uzavretie manželstva. Ženích pán Martin Sousedík, bytom Bratislava, štátny občan Slovenskej republiky. Nevesta slečna Naďa Kieciová, bytom Bratislava, štátna občianka Slovenskej republiky. Svedkami uzavretia manželstva sú Štefan Struhár a Veronika Koželová. Snúbenci v žiadosti o uzavretie manželstva súhlasne vyhlasujú, že im nie sú známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznajú svoj zdravotný stav a po uzavretí manželstva budú používať spoločné priezvisko Sousedík Sousedíková. Podľa dokladov priložených v žiadosti obaja snúbenci sú podľa platného práva spôsobili uzavrieť manželstvo. Vážená pani poslankyňa, prosím, aby ste vykonali sobášny obrad. Vážení snúbenci, stojíme tu na Devinskom hrade, kde sa spája bohatá minulosť so sviatočnou prítomnosťou, ktorá otvára nové stránky vašej spoločnej budúcnosti. Práve tu ste sa rozhodli spečatiť svoju lásku zväzkom manželským. Som presvedčená, že vás sem priviedol hlboký cit, ale aj zrelá úvaha, že poznáte svojho partnera a beriete si ho takého, aký je, nielen jeho vysnívanú podobu. Vybrali ste sa na spoločnú cestu životom. Už nie ste iba ty a ja, Náďa a Martin, ale už ste my, jedna spoločná rodina. Rozvíjajte sa, vzájomne milujte a rešpektujte jeden druhého, otvorene komunikujte o svojich pocitoch, túžbách a plánoch. Dávajte svoje srdcia, no neodovzdávajte ich do vlastníctva toho druhého. Uchovajte si aj svoj svet. Veď aj to je poklad, ktorým ste očarili svojho partnera. Ako vraví básnik, buďte ako struny lutny. Hoci sú oddelené jedna od druhej, zachvievajú sa spoločne v nádhernej melódii. Úsmev, šťastie a úspechy znásobte spoločnou radosťou. Na ceste životom však čakajú aj prekážky a problémy. Nezakrývajte si pred nimi oči. Dovolím si vysloviť presvedčenie, že ich zvládnete vzájomnou láskou, dôverou, úctou, toleranciou, so štipkou humoru aj s nadhľadom. Istotne vám pomôžu so svojimi skúsenosťami aj vaši najbližší, vaši drahí rodičia, ktorí vás zahrňali svojou nezištnou láskou a starostlivosťou, ktorí s vami zdieľajú i dnes tieto slávnostné chvíle. Patrí im vaše veľké ďakujem. Želám vám, aby sa vám podarilo vytvoriť krásnu a harmonickú rodinu, v ktorej sa budete cítiť po dlhé roky príjemne, budete si vzájomne oporou a inšpiráciou. Vážení snúbenci, stojíte tu, aby ste aj v prítomnosti svojich najbližších, svedkov a pred očami sveta
slávnostne potvrdili rozhodnutie stať sa manželmi. Poprosím vážených hostí, aby vstali. Podľa zákona o rodine sa manželstvo uzatvára súhlasným vyhlásením muža a ženy pred príslušným miestnym úradom, že spolu vstupujú do manželstva. V žiadosti o uzavretie manželstva ste súhlasne vyjadrili, že nie sú vám známe okolnosti vylučujúce uzavretie manželstva, že obaja navzájom poznáte svoj zdravotný stav a že po uzavretí manželstva budete používať spoločné priezvisko Sousedík Sousedíková. Vaše súhlasné vyjadrenie o vstupe do manželstva máte ešte prejaviť verejne, slávnostným spôsobom v prítomnosti dvoch svedkov. Preto sa pýtam vás, ženích, pán Martin Sousedík, či dobrovoľne vstupujete do manželstva s prítomnou slečnou Naďou Gieciovou? Áno. Ďakujem. Pýtam sa vás, nevesta, slečna Naďa Gieciová, či dobrovoľne vstupujete do manželstva s tu prítomným pánom Martinom Sousedíkom? Áno. Ďakujem. Pretože ste splnili všetky podmienky, ktoré ustanovuje slovenský právny poriadok pre vznik manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté. Teraz prosím. Áno, presne tak. Ešte raz poprosím vymeniť si aj snubné prstienky a podpísať sobašný protokol. Pista, predal si to na trhu? Sú to tie isté, sú to z kontrolu. Tie mám doma. Používajú v Číne za 20 centov. Alfa Legiona. Mám proste, pozor na to. Na sere ti to hodím do stránky. Prvý žení. Teraz je to dôležité. Drž to pero rovno. Kamarádi sa nezaprú. Prvý podpis v živote, dobre? No. Môj hakiba. Svedok ženicha, prvý sa podpíše. Nech podľa Píšta, dáš to. Neviem. Krížiky. Mám najkrajší. Tak je, lebo to je vojnou. Je to ona, hej? Je to. No? Dobre, tak sa... A že keď sa chcete boskať, sa boskáte. Ešte pusu. Moje a tvoje áno. Dve kvapky na hladinu. Tam prsty svoje prepletú a k oceánu plynú. Dve tajomstvá. Dva zvony v jednej zvonici, čo zvolávajú na lásku, ale i proti výchrici. Moje a tvoje áno. Radosti, koľko sa len pomestí, ale i spoločného smútku a spoločnej bolesti. Moje a tvoje áno. Dva zvony v jednej zvonici. Mám ťa rád, moja najmilšia. Ľúbim ťa, ty môj najmilší. Potlej. Congratulations.